tak detstvo. Detstvo sú najkrajšie roky, teraz si človek už spomína na to, že ako to bolo, keď sme boli malí, 10-roční a tak ďalej. A čo si pamätám, také aj dobré, aj zlé. Také dobré, čo bych povedal, no že my sme boli ako rodina, my sme 6 súrodenci, takže u nás bolo vždycky veselo. No a sestra najmladšia, keď sa narodila, tá je od nás, odo mňa o 12 rokov mladšia, tak viem, že už keď sa narodila a prišla ako z porodnice, tak no my sme chceli chlapca, my sme 4 chlapci, 2 dievčence, čo s dievčencami, tak sme už chceli predať za pioniera. Ale potom už keď bola taká, že mala 2 mesiace, 3 už sa osmievala a tak ďalej, takže už ani na Škodovku nepredáme. Tak bola miláčik náš, aj je stále, bych povedal, stále najmladšieho máme ako tak. Tak to bolo také rodinné puto. No a čo sa zase týka, zase boli problémy zase niekedy s tým, ja bych to povedal aj tak, no aj ten režim, keď bol a tak ďalej, že sme chodili doma na náboženstvo a tak ďalej, u nás prakticky stále do kostolov a tak ďalej a zase muselo sa vyprávať v škole ináč. Učili sme sa, tak človek bol z toho taký zronený, alebo bych povedal, nevedel, kde je pravda. I keď potom jasne, že ty mal tie roky, takže potom už postupne človek prichodil na to, že ozaj není to zlato, čo sa všetko blížti, ako boli. Ale také, no, vyvádzali sme ako chlapci. Pár razy som mal hlavu rozbitú, keď som skácal do vody. Zo stromov som x razy padol a tak ďalej a tak ďalej. Sú také, no. No čo sa týka behu, tak ja som, keď som mal asi 20 rokov, tak som prišiel z vojny a na vojne som behal tiež trochu už. A ešte predtým, keď som chodil na internát na Lenické Rovné, sklárske učilište, tak to bývalo ako skoro povinné beh smenia Mladej fronty, tak sa bežal kilometer. Prvý raz, keď som to bežal, tak som bol, neviem, z 20. asi 15. Druhý raz asi 5. a myslím tretí raz už neviem, či som nevyhral aj, alebo prvej trojici. A keď som išiel na vojne, tak tam som tiež vo voľnom čase, čo tak som behával. A potom zase som začal prakticky behať, až keď som išiel na dôchodok, alebo tesne pred dôchodkom. A tak začal som, no postupne to človek, to trvá mu, dokedy do toho príde sa vrátiť, do tých, poviem, starých kolejí, alebo do starých výkonov. Tam už jasné roky hrajú veľkú rolu. Ale mne sa ten šport páči, hlavne tá atletika, konkrétne beh, kvôli tomu, že tam nemáte diskrimináciu, ako poviem, pri krasokorčulovaní, pri fotbále a tak ďalej. Hrával som aj futbal, dosť dlho ešte hrávam, v Lani som myslím ešte hral za starých pánov, aj rôzne športy, ale ten beh je, hovorím, spravodlivý a tam sa môžete spoliehať len na seba. A to vám dáva, že keď chcete byť dobrí, no musíte trénovať, a keď prší, alebo aj v zime. Ja tak behávam 2, 3, niekedy 4 razy za týždeň. No ale sú kamaráti, čo behajú aj každý deň, aj 400 km za mesiac, ja tak len 100, 120. Ale hovorím, dobre mi to robí aj zdravotné a dá sa aj prekonávať prekážky, tam sa musíte ozaj niekedy, sa človeku nechce, alebo aj keď ste pretekoch, tam sa zatnú zuby a ideme, keď sa chcete niekoho držať, alebo sa dobre aj umiestniť. I keď u nás už to nehráš takú rolu, to víťazstvo, ale človek je rád, keď vyhrá. No, hovorím, tak to je také seba upokojujúce, alebo také, že naplnenie niečoho a pomáha to, hovoríme, v tom živote. No, ja si myslím, že bez viery není ani, bych povedal, nedá sa nejako žiť. Musí človek niečomu veriť. A logicky je, že verí sa asi najlepšie viera ako kresťansko-katolícka cirkev, alebo tak Pánu Bohu a tak ďalej. Že a človek si to uvedomí, alebo tak pochopí, že až keď sú tie ťažkosti, že príde, že na koho sa môže spoľahnúť a komu môže veriť. To je už 2000 rokov staré, to je jasné. Ja osobne som mal ako problémy rodinné, sme mali to. A keby sme tam nemali tú vieru a nádej, že keď budeme žiť dobre, sa snažiť a že potom prídeme do toho, ako sa hovorí, kráľovstva nebeského, tak človek by stratil ako ilúzia, alebo úplne to by bolo len materiálne žitie, že to si zoberiem hento a tak ďalej.
ale ako každý vie, že do toho hrobu alebo na ten večnosť tam si zoberieme len, čo sme spravili komu si dobre. Aký sme boli, a ešte čo sme zanedbali dobrého, to ma aj mrzí aj teraz, že mohol som aj vyššie robiť, aj lepšie a tak ďalej. No ale človek je mladý, pochabí, teraz keď sú tie roky, už trochu človek ináč rozmýšľa, dáva si iné priority, aké sú. No tak tých zážitkov tiež bolo také viac a hlavne som taký, keď tie púte robíme, x razy sme boli na tých púťach, už ešte sme chodili aj za bývalého režimu tiež mamu, alebo mojej manželky mamu, tak tá bola taká, na to, ona robila také zájazdy. Na to sa tak tiež robili tí zájazdy, že sa išlo na výlet a išlo sa na to putnické miesto a tak ďalej. Ale pritom človek, keď je pri tých, kde sa zjavila napríklad Panna Mária alebo také, tak tam pociťuje niečoho úplne ináč sa na to díva, ako bych povedal, keď doma, keď číta sa niečo, sú tie knižky logické a všetko také. V tom, ale iné je to, keďže človek tam má, poviem aj napríklad v tom Medžgorji, keď sme išli, že išiel od nás autobus, tak tam to bolo tiež, že sa išlo bosy a tam hovorím, to tiež bolo, že taká obeta, alebo tak, však ja hovorím, fyzicky to nemala problém, lenže strašne to pichalo a tak ďalej. A tam si človek aj to uvedomil, že ako hovorím, tú nohu niekedy nemal už kde položiť, už len tak. Ale vždycky sa našlo to miesto a dalo sa, že zabolelo a to je tiež, poviem, o tej viere aj o tom, ako bych povedal, že prekonávanie prekážok, aby bol človek taký, že pomôže mu, keď už nemôže ani svojimi silami, že môže sa spoľahnúť na toho Pána Ježiša, Panne Márie, takisto to je. No, čo sa týka, no však ja som taký, no poviem, veselý človek, dosť rád spievam, čo doma poznajú a tak ďalej, hlavne od Gota, ale aj ľudovky. No a pri tom behu zase sa mi páči tiež, že tam beháme, tam je náš, to sme veľká rodina, všetci tam si týkáme, to sa behá od 18 rokov do 90 až prakticky, takže ja som ešte na taký strednom veku. Ale ja tak rád behám a s tými mladými, keď som, tak ideme do cieľa a tam šprintujeme väčšinu, tiež čo ma poznajú, že niekedy prehrám, niekedy nie, ale keď porazím takého mladšieho, tak ten príde za mnou a hovorí, ako je to možné, že si ma porazil. Hovorím, ja mám strašnú výhodu proti tebe. Že akú? Koľko máš rokov? On povie 30, 35 a tak ďalej. Hovorím, ty už si starý dorastenec a ja som mladý dôchodca. Tak sa zasmejeme, ideme na pivo a tak ďalej. No ja si myslím, že kresťanstvo není len, že poviem len post a vážne veci a tak ďalej, ale to sa učíme, alebo teraz sa to tak vyššie prezentuje, že kresťanstvo to je radosť do života. No a k tomu patrí aj dobré alebo humorné slovo. Tak mne sa veľmi páči, keď v kostole pán farár, alebo pán kaplan, alebo hoci ktorý, čo slúži svätú omšu, takže povie nejaký vtip. Však samozrejme sú to vtipy také, bych povedal slušné, to je logicky, že? Ale no, krásne, človek sa zasmeje a má lepšiu náladu, treba sa tešiť aj z oného. Ja si tak ako optimista, ako to viete, že keď kto si povie, že keď sa pije víno, tak pesimista povie, že už máme len pol fľaše, optimista, že ešte máme pol fľaše vína. Takže pri takých, ja som radšej hovorím, treba byť optimistická. Človeku sa lepšie darí, pokiaľ je človek zachmúrený a ja aj tak, keď idem behať a poviem, že no teraz asi není som ve forme, prehrám, alebo tak aj prehrám. A keď zase poviem veselo mi a tak ďalej, ešte prípadne, keď dobre na duši mi je, že som sa manželku nenahnevala, tak sa mi dobre behá a som v pohode. Jediné náboženstva, také 10-11 ročné deti sú a už sa učia, že Pán Boh je všade prítomný. A tak, že všade, kde sú, takže sú tam, takže aby som podľa toho choval, že Pán Boh ich vidí. No a teraz pýta sa Janko, sa prihlási, a je Pán Boh aj v našej pivnici? A pán farár hovorí, áno, aj tam je. A on hovorí, není. A pán farár, není. A prečo není? Lebo my pivnicu nemáme. Tak to je to. No tak v Lani toto sú poháre za Vlanajší rok a v roku 2013 a ja bych chcel len x pohárov, x behov som absolvoval od 60 metrov až polmaratón, ktorý som aj vyhral maratón Senica-Šaštín, to je 21 km aj 97,5 metra.